Ja to som na Doisy a vítajte pri Hardcore. O prvom dieli Hardcore. No a ja neviem, čo ma to tak láka, ale tak ja si to chcem zahrať Hardcore. No a počkajte, ešte sa pozriem, kedy som začal nahrávať. Áno, 11:00. Je, no, ráno. Teraz som vstal 11 hodín. No, tak ja vstávam cez prázdniny. No a, takže, neviem, mňa normálny survival nebaví, tak si musíme zahrať niečo hardcore. Takže, ja dúfam, že neskapem v prvom dieli, čo sa mi možno aj stane. Takže ja si dám Create New World. Dáme. A už si musím povymazávať tej svety, lebo ich tam mám asi, ja neviem koľko. Čakajte, ja sa ešte sa pozriem na Fraps, či náhodou nie. Nie. Jo. Prečo? Ja je dobre. Mne to nevadí. Ja nahrávam na 90 fps, to je v pohode. Dobre, takže dáme. Ja si dám YouTube like a boss. OK, hardcore. Škoda, že si nemôžeme nastaviť tieto dve verzie, ale nie, cheaty som nechcela, ale myslel som bonusovú trpnicu. A dúfam, že nás to nespawnie v noci, čo by bolo úplne na hovno. No, pohni si, more. Bitch, to čo je? OK, aha, vo vode. No v džungli toto začína noc, či začína deň? Dúfam, že deň. Ja len dúfam, že jo, deň začína. OK, no ja by som aj využil, počkajte, ja si nastavím nastavenie, aby to nebolo, no tak toto je dobre. Myslím, že na normál je to úplne v pohode. Ak by mi to lagovalo, tak si to dám na menšie. Takže ubohne, ak by mi to lagovalo. A ja mám ani Optifine. Takže a mňa nelaguje mi to. Do prdele so sliepkou. Ja už som dlho nehral Minecraft, ty vole. To už ani neviem hrať. No teda hral som dosť blízko Minecraft, ale hral som ICčko. No a to ma viacej baví. Ja si tuto urobím taký aziatsky dom. Ja by som skôr tie ovce potreboval do prdele. Kurňa, ja sa musím stále to dostať. Neviem, ja si narúbem drevo. Aha, tam, ten strom tuto. Ten taký vysoký. Nie, tam si postavím domček. Áno, som sa rozhodol. Dobre. Op, fuck. OK. Hlavne musím nájsť tie ovce. To je jediné, čo potrebujem, lebo sliepky tu mám. A vlastne si môžem urobiť aj sadeničky si môžem nazbierať a z toho si urobiť. No ale ovce, no vlastne môžem pozabíjať pavúku, ale to sa mi maximálne nechce. Fakt maximálne nechce. OK. A v hardcore sa myslím, že ani nehýlujete, to je dosť na hovno. Teda hej, hýlujeme, počkaj. A prečo? Nevadí. OK. Ja si naťažím tento strom, asi tento si naťažím. A na hentom sa zabývam, na neviem ktorom z týchto. Alebo si normálne takýto naťažím, aby som už na niečo naťažil a nerozprával v kuse. OK. Dobre. Dúfam, že sa vám toto intro páčilo. Väčšinu z mojich odberateľov je asi teraz na dovolenke. Predpokladám, Benky tu nebol už dávno ani na Skype. Lukymana som včera stretol na Skype, neodpisoval mi, tak neviem. Ale napísal mi na jeden vlog, či na čo. Hej, na vlog. No. A mohli ste si všimnúť moje pekné intro, ktoré bude aj v Crysis, ktoré sa teraz uploaduje a už sa to asi aj uploadovalo. Asi jo. Dúfam, že sa to Dobre, počkajte, laguje mi to, tak ja si to dám na... Nezabite ma, ja si to dám na short. Hej. Ako mne to nevadí, že to bude na malej, na tomto. Fuck. Dobre, ja na to sem. Tak, dobre. Teraz si to premeníme na drievka. Normálne. Tak, krafťák. A ideme si vytvoriť paličky.
A krompáč. Ale som to nečakala ani s tými videniami, že toľko dosiahnem. Je to málo, ale ja som nečakal toľko. No ale zase na tých 20 videí, či koľko ich tam mám, 20 videí, nie videní, videí, tak je to dosť, no, také. A tam sa už začína, ako vidíte, tak tam sa už začína niečo, neviem čo. Fakt. Za chvíľu sa mi začne uberať toto, ja sa musím nazbierať toto meso a musím si upiecť tie kravy. Fakt. Bože, také blízky. Neviem zabiť kúru, kde je? Kráva, kde je? Do prdele. Aha, tam je, svinia. OK. Ja tam nevyskočím, ty vole, ja som to už fakt dávno nehral. Takže ja neviem, prečo som si teraz vybral hardcore, keď to teraz budem failiť, jak... Ty vole. Jo. Ale už sa mi uberá. Musím sa nažrať. Dám si jabko. Ďakujem. Dobre. A mohol by som si urobiť loďku. Loďku si urobíme. Je to síce úplne zbytočné, veľa dreva mi to minie. Ale ešte si urobím... Potom si nakopiem skaly, nechce sa mi takto. No, takže vykopíme a nám to pôjde rýchlo. A ja by som si už chcel urobiť taký rýchly domček pod zemou, skôr ako sa začne stmievať. Jasné, keď rúbujem týmto loďou, že mi to ide pomaly do ryti. Som taký debil. OK. Dobre. Čakaj, ja som začal natáčať. Dobre, dole mám hodiny. Už natáčam počkaj, koľko minút? 8 minút. OK, to ešte môžem. Ešte nejakých, koľko minút by som mohol? 10? No 10, 12. Akorát na 20 minút to dám. By sa to ani tak dlho nie. Ten Crysis diel, to som ešte nespomínal, tak ten bude mať 10 minút, lebo to už som nevedel vydržať, ja som bol unavený asi aj. Som to úplne debilne hral. V kuse som to musel presekávať tie diely a bolo to úplne na hovno. Ináč sa to nedá povedať. OK. Dá, ale horšie. Nie lepšie. Fakt, a zase mi to laguje. Hej. Svine. Vajce. Ja mám dve. A tam sú už asi normálne stromy. Počkaj, nechcem šprintovať, aby sa mi neuberal hunger bar. Tak poďme tam. Dúfam, že tam budú aj... Budú aj tieto. Musíme si najprv urobiť resku, ale nerobme si srandu. Jasné, že hráme single player. Kde ste ovce, na hubu dostanete. No poďte, do ryti, kde ste. Fuck you, ovce. Do prdele. Ja neviem, nie sú ovce, dúfam, že to nie je taký svet bez ovečiek, no samé tieto sračky. Super ulie! OK. A tu mám aj skaly, vlastne si môžem skaly naťažiť. Skaly naťažiť. Zatiaľ to vyzerá dobre, zatiaľ to neboli žiadni mobovia. Škoda, že sa to nedá dať písmo, ale nezrobí srandu, to by sa ani nedalo hrať, bola by to nuda. Ako?
nič iné není, chápete, viete ten server, čo som začal hrať, čo sa volá Minecraft, tak ako to počujete. No, ja som konečne už bol online ten server, akurát, že sa dalo sa nám prihlásiť a potom mi napísal, že ešte nie som zaregistrovaný a pritom som tam už bol zaregistrovaný, keď som z toho natáčal. Takže sa to asi reštartovalo ten server. Tak najistejšie bude asi keď začnem hrať survival a či hardcore a jak sa to volá, single player. No a tam sa mi nevymaže, pokiaľ nebudem ja debil. A tak je to dobré. Aha, sliepku zabijem. A neodchádza, neodchádza, ja ťa zabijem. Bitch, kde utekáš, ty svinia? Nikde neuteče, neviem trafiť, dobre. OK. A ideme ešte tuto. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 8, dobre, je mŕtva. Dobre, všetko je to, dobre. Chcel som natáčať mod, ale ja neviem robiť s tým, čo tu mám, že jak sa to volá. Ja nemám WinRAR a blbo sa to potom robí. Takže ja si urobím krompáč kameny a sekerku kamenu. OK, ja si to takto berem. Zoberiem si, ja budem s touto rúbať do kuchyňu. A toto už, no, budem kopať s týmto a nech sa zničí, aby som šetril. Zatiaľ je to dobré, akorát, že musím nájsť tú pec. Či akú pec, to si vyrobím, toto mám kopu kameňa. Musím nájsť tú... neviem, ako sa to volá, aj ovce. OK, a tuto by som mohol si postaviť aj dom, že by som si to tak urovnal a hovorím si no to je dobrý nápad, to je fakt dobrý nápad, to by som urobil v off-screene, ale to by bolo veľmi dlhé a veľmi by som sa musel snažiť. Ale ja moc nehrávam Minecraft teraz, ale keďže toto tak asi urobím nejakú výnimku a začína sa stmievať, takže musím ísť asi rýchlo tuto si vyhlobať nejakú jaskyňku. A na druhý deň musíme ísť no, už sa vykoktaj. Na druhý deň musíme ísť hľadať ovce. Dobre, tak tu si urobíme takú dieru, dáme si tu dvere do prdela, dobre. Tak. Rýchlo. Tuto? Tuto? Hej. OK. Takže toto si zrúbeme. Ešte si to trošku väčšie urobíme. A tuto budeme zatiaľ bývať, kým si neurobíme tú vec, čo urobím vo skríne. No, takže takto. OK. Ešte tuto 3. 2. A 3. Dobre, ne. Pierka nepotrebujem. Tak aby to bolo, aspoň to vyzeralo nejako dobre. Ešte budem musieť urobiť trojblokový strop hore. To už je vedľajšia vec. OK, akorát som sa trafil, super. Ja som proste super. Ale nie, vy ste lepší. Dobre, určite hráte lepšie Minecraft ako ja. Ale nehráte, ja hrám lepšie. No možno hráte lepšie, ale ja to hrám. No, dobre, tým sa už ja sa tým už nebudem zaoberať. Kto hrá lepšie Minecraft, či vy, alebo ja. Tak proste sa dohodneme, že nikto. Že všetci hráme dobre. Ale nie. Vy hráte lepšie. Nie, dobre, nikto nehrá lepšie. To je jedno. Neznášam ľudí, ktorí
Ja hrám lepšie Minecraft. Nie, ja hrám lepšie Minecraft. Nie, ja hrám lepšie Minecraft. Prepáčte. Ja mám hrozne teraz, ráno vždycky mám také. No ja viem, že nie je ráno skore, ale proste keď vstanem, tak mám tak. Takže som zachrypnutý vždycky. Takže. Čakaj, teraz čo som chcel? Aha. Na to stačí asi jedno uhlie, možno dve. Keď tak pridáme. Jo, už je to tu lepšie. A kura. Rýchlo, poď sem. Rýchlo, poď sem. Počkaj, ja si zoberiem toto a idem ich tu chovať, tie kury. Však oni stade to nemôžu odísť, že nie? Aha, dobre, počkajte, ja to tu zatvorím. Tak, dobre. A teraz nebudú mať kam ujsť, a to je super. Počkaj, ja sa uistím, že či fakt nemajú kade ujsť. A ja si myslím, že nie. To je super, fakt. To je super. Ty vole, to je fakt super. Dobre, ja tu budem. No, všetky zvieratá, čo sem spadnú, tak majú smogu proste. No teda smogu. Ja som dobrý farmár. No. Tak. Prečo nie? Že? Aha, ja som vedel, že to stačí. Ja sa naženem ešte. OK. A ešte sa skúsim, či toto vajíčko niečo za seba nedostane. Dobre, nie. Ty chceš, že sem, no tak poď. Hej, prasa, poď sem, ideš? Kráva. Ja si zoberiem. Semiačko. Fuck. Ja chcem semiačko. Nemôžem to urobiť. Dobre, ja si to takto. Tak. A ja si ju naženiem dovnútra. To čo je? Fuck you. Nie, však ale ja som hardcore, do prdele. Nie. Do prdele choď. Do prdele. Nie. Fuck you. To čo je? No dobre. Great New World. Dobre. Toto som mal fakt smolu. Nie. Prečo? To není fér. Ja. Tak toto si ma nasral, Pavol. No, takže ľudia, sa asi s vami lúčim. A dúfam, že toto bude viacej aspoň ovác. A to vlci. Dobre. Serem na vlkov. A ja nemám originálny Minecraft, čiže toto 1.5 není. A to je blbosť potom. No, není to blbosť, ale je to blbosť. Trošku dosť. No, takže musíme zase začínať znova ako debili. No a keďže to by som robil dlho zase všetko, lebo mne sa ten svet páčil, čo som sa spavnul. Tam som mal aj pekný ten. Toto. No tak asi to urobím v off-screene všetko. A ja sa s vami na dneska lúčim. A uvidíme sa pri ďalšom dieli, ktorý hádam nebude vyfailovaný a nezdochnem v ňom. Takže uvidíme sa na budúce. A čaute!